My sledujeme stále nášho úspešného strelca a pridal k ním aj Wollensteina, ktorý nahradil zraneného Simona Mosera. V útoku, ktorý sa na začiatku turnaja v švajčiarskom drese presadzoval najčastejšie. To sú však starosti, ktoré sa nás až tak netýkajú. Je veľmi dobré, že náš tým dokázal otvoriť skóre v tomto zápase a ešte zvýraznil tak pre Švajčiarov dosť ťaživú, tvoriacu úlohu v tomto stretnutí. Ale už ten zápis až taký čistý nebude. Zahákovanie rozhodcovia vylučujú. A na trestnú lavicu odchádza Brunner za útočný faul. Takže prvá presilovka v dnešnom stretnutí bude patriť našej reprezentácii. Simpson sa čuduje. Pozrime sa, ako sa zrodil ten nedovolený zákrok proti Ivanovi Barankovi. Že len veľmi krátko tá hokejka bola pod rukavicou, ale bola tam, rozhodca bol na blízku a vylúčil veľmi správne. Takže v kľúčovom okamihu, keď už chcel Ivan odohrávať puk. Presilovka nášho tímu, ktorej pokračuje prvá formácia. Sekera nastreluje puk do pásma, za brankou je Bera. Barankovi puk ušiel, Sekera to všetko môže istiť, naháňa ho Benjamin Plus, 33-ročný debutant na majstrovstvách sveta. Ale sme si zvykli, že vo švajčiarskom týme je plus mínus, vždy nejaký plus, ale väčšinou to býval Martin, ktorý má 11 svetových šampionátov medzi dospelými. Jeho mladší brat debutuje v Kristových rokoch. Už máme na ľade druhý útok, ale Hudáčkovi zobrali Švajčiari puk. A na vyšší, predovšetkým presilovkový čas si bude musieť zvyknúť aj Michal Sarsen, ktorý musí zaskočiť v dnešnom zápase za úlohy, ktoré by inak plnil Dominik Graňák. Hudáček. Šaptán pred brankou Surový. Šaptan neprihral Surovému cez skúseného švajčiarského kapitána Marka Štrajta. Kára. Károva strela, ktorú zastavil Bera. Štrajt nevyhodil puk, pretože sa dotkol ochrannej siete a bude sa teda vhadzovať po ľavej ruke Reta Beru. Tí, čo nesledovali naše štúdio, tak pre nich pripájame informáciu, že Dominik je už na ceste na vyšetrenie do nemocnice. Tatarová strela odrazená, dostal sa puk ešte k vydarenému, ktorý si zbiehal po ľavej strane až pred bránku. Mikuš. To ťažký puk pre vydareného, ešte je tam aj starosta, ktorý nedovolil ďalej preniknúť švajčiarskej dvojici Monet Rittemann. Miklík. Ale nemal veľmi komu prihrať a tak sa končí naša presilovka bez využitia. Mikuš, ktorý zostal na ľade aj pri hre 5 na 5. Tatar tentoraz neoklamal Feliciena Dubovu. Sekera. Miklík. Poslal priamočiaro puk na bránku. V poslednej chvíli reagoval švajčiarsky brankár, ktorý inak necháva medzery vo svojom postoji. Nie je až taký dôsledný. A keďže sa už presilovka nášho týmu nehrá, toto bolo zakázané uvoľnenie. Teraz je tá fáza hry, kde by sme mali trošku pritlačiť viacej, aktívnejšie. Puly máme v útočnom pásme. Okamžite ísť. 2 minúty takmer počas našej presilovej hry sa hralo, aj keď nie až tak nebezpečne v obrannom pásme Švajčiarov. Teraz musíme to využiť trošku. Presilovka nenarušila nasadzovanie formácií, pretože prišla hneď z kraja tretiny a tak sa tesne po nej dostáva na ľad aj štvrtý útok. Osa upokojil situáciu prihrávkou na nášho kapitána Cháru. Osa v rohu,
už Bližňák. Vrátil Hossovi, pri ňom je Felicien Dubois, ktorý ho tvrdo narazil na mantinel. Marcel sa opäť ťažko dvíha z ľadu. Smoliar dnešného zápasu najprv inkasoval puk od vlastného spoluhráča, ale teraz sa Marcel zdravo nasrdil a proti Brunerovi sa mu takmer podarilo získať puk. Švajčiari tam boli, ale s dvojicou hráčov a Felicien Dubois si počkal na puk, odrazený zo súboja. Plus. Ale stratil puk, dopredu ide Radivojevič, proti nemu však dvojica Švajčiarov. Kopecký mieril medzi betón, ešte prihrával pred bránku medzi kruhmi. Už si to mieril Hanzuš, vydareného strela. Tentoraz bez clony a bez teču, čiže je jednoduchšia situácia pre švajčiarského brankára. Ale pekne dokázal bránko Radivojevič uvoľniť Kopeckého až do streleckej príležitosti. Tu majú aj Švajčiari, ale Bieber minul. Kurer. Za našou brankou je prázdno. Do rohu ale už sprintuje aj dôrazný z Bisa. Hudáček. Šatán. Vrátil Hudáčkovi. Libor môže strieľať. Už nie. Už sa mu puk dostal za bránku. Romy. Tak si vypýtal Filip Kurer. Hollenstein. Jeho strela, ktorú musel zastaviť Laco. Vyrážačkou, Kurer bude páliť od modrej čiary, tam bolo niekoľko tečov, zápätí z ostrého uhla nastrelili Švajčiari konštrukciu bránky a opäť príležitosť pre Hudáčka, aby zaútočil, ale puk mu zobral Kurer. A ďalšia príležitosť, ktorej sa ocitol Thibaut Monnet, myslím, že práve on bol tým hráčom, ktorý z uhla ohrozil našu bránku. Určite sa na to pozrieme pri najbližšom prerušení hry. Blindenbacher a otvorenú cestu k bránke. Lacový puk vypadol a Švajčiari ho ale nedokázali dostať do našej bránky. Opäť výrazná pomoc našich obrancov. Veľká skrumáž. V tomto sa Švajčiari mnohé naučili od Kanaďanov, ktorých je veľmi veľa a vždy bolo vo švajčiarskej lige. Vidíme, že až traja švajčiarskí hráči boli na kraji bránkoviska. Puk voľný, nepodarilo sa nám ho odstreliť do bezpečia. Nakoniec aj spolupráci Tomáša Surového s brankárom, ktorý potom ukázal smerom k Rozocovi, že puk som ja nezaláhol. Máme ten súboj Dubovu s Marcelom Hossom, po ktorom musí byť Marcel ošetrovaný. Akurát škoda, že sme ešte nevideli tú situáciu, keď Monnet zakončoval z úrovne brankovej čiary. No, nech si to pozrú rozhodcovia. No a strácame ďalšieho hráča. Marcel Hossa odchádza do kabíny. Tak ešte je tam Marcel Haščák, ktorý môže naskočiť a asi aj naskočí do štvrtého útoku, lebo je to na začiatku tretiny, ale už druhý hráč, ktorý musel opustiť našu súpisku. A predovšetkým máme k dispozícii už iba šiestich obrancov. A vyzeralo to veľmi zle, to veľmi bolestivé, tie kostičky na zápestí. Zápestné, áno, tie sú veľmi krehké. V tom je treba tú najväčšiu silu, drží sa v tom hokejka v súbojoch. Je to veľmi bolestivé a musíme len dúfať, že to nebude nič vážne. Berová chybná rozohrávka. Tatár. Tam naskočil do štvrtého útoku Bližňák pri puku Miklík. Vyhral Máriovi Bližňákovi, ktorý sa ale neobtočil v švajčiarskom obklúčení až do streleckej pozície. Áno, už vo štvrtej formácii korčuluje Marcel Haščák. Brunner sa vyhol brániacim hráčom, dokázal nebezpečne vystreliť. Znovu Damien Brunner, ale dôrazne proti nemu hral starosta. Ešte však príležitosť pre Švajčiarov. Brunner v obrovskej šanci medzi kruhmi. Teraz ale môžu ísť naši dopredu. Bartovič je rýchly. Prihrávka Haščákovi, ktorý sa nedostal cez Josiho do streleckej pozície. V zápätí ale vypálil Bližňák pomedzi nohy švajčiarského brániaceho hráča. Bera zbadal puk v poslednej chvíli. Bieber. Musel počkať na spoluhráčov, ktorí striedali, tak si vybral Feliciena Dubovu. A už hra prerušená, pretože sa puk dotkol ochrannej siete. V hre sa bude pokračovať po krátkej reklame.
začiatok je, aby to dieťa prišlo na zimák, aby ukázalo, čo v ňom je. Ale myslím, že to obohatí ich osobnosť a rozvinie ich po aj ľudskej stránke. Keby sa to dalo, tak by som chcel, aby moje deti vyrastali hokejom na Slovensku. Sme majstri sveta! Poznám len jeden zaručený recept. Ako z vašich detí môžu vyrásť majstri sveta. Prihláste ich na hokej. Najvyváženejšie, najobjektívnejšie, najpoctivejšie. Správy Slovenskej televízie. Denne o 19. na Jednotke. Veľká slovenská gólová radosť z 19. minúty. Aj Ján Laco sa potešil na diaľku so svojimi spoluhráčmi. Skore otvoril Tomáš Tatár, stále jediný strelec tohto duelu aj v priebehu druhej tretiny, ktorej naši nevyužili jednu presilovku, ale práve táto hra v početnej prevahe spôsobila, že už náš tým dokázal zvýšiť početnosť strelby. Za 7,5 minúty má rovnaký počet striel ako za úvodných 20 minút. Rankovi odskočil puk, ale v kľúčovom na priestore medzi kruhmi to zachránil Hanzuš, kopeckého strela. Sekera. Na modrej čiare ho zaskakuje Hanzuš. A práve on zachytil von Guntenovo vyhodenie puku. Kopecký zlomil hokejku, akurát keď preberal prihrávku od Sekeru, ale zakázané uvoľnenie. Naši doteraz všetko sa pokúšajú vysvetľovať rozhodcom, pretože naozaj zjavne práve po ten úder puku do kopeckého hokejky ju zlomil. A preto bude aj oprava a vhadzovanie v strede. V stredovom kruhu. Ešte, že si dali povedať. Drevenú hokejku, keď si mal, si cítil, či ju máš prasknutú, mala iný zvuk. Ale v týchto kompozitovi, ktoré pri blokovaní strely alebo pri náhodnom kopnutí súpera sa len oslabia a zlomia sa ti práve v takejto chvíli, možno až v nasledujúcom stretnutí. Ale rozhodcovia ukázali, že majú vždy pravdu teraz a počkali si na to naše zakázané uvoľnenie. Takže boli v našom obranom pásme, na ktoré ide Surový. Ale Švajčiari ho vyhrali a vôbec v tejto hernej činnosti sú zatiaľ úspešnejší ako naši. Miro Šatán tam tvrdo bojuje pri mantineli, rovnako tak aj Surový, ktorý vytlačil hru do stredného pásma. Ale nepodarilo sa mu uvoľniť Šatana. Zbysa. Vík. Posiela puk za našu bránku, tam je Laco. Si teraz pekne dokázal vytvoriť kooperáciu so Zdenom Chárom. Šatán. Jeho backendový pokus, ktorý musel zastaviť až Retobera. Libor Hudáček pred brankou. Už sa k dorážke nedostal. Ale dôležité bolo, že išiel pred bránku, že tam išiel vytvárať tlak. Starosta napadá ho veľmi dôrazne Nino Niederreiter. A sám sa pri tom zranil. Áno, áno, Nino Niederreiter teraz odchádza na striedačku, takže vlastne s jednou nohou absolútne nemohol zabrať. Videli by sme radšej oba týmy v plnej sile, nevidíme radi už tieto ťahy Švajčiarov v blízkosti našej bránky. Tomáš Tatár pomohol obrancom. Miklík. Jeho strela vyhňáňa náš tým z útočného pásma. Ale k puku mal najbližšie Baranka. Sekera opäť.
Švajčiari vysoko napadajú dvojicou hráčov a s pribúdajúcim časom sa to zrejme veľmi meniť nebude. Haščák musí napádať Romyho. Ten poľahky zatiahol puk do obraného pásma, ale tam naivná prihrávka. Bartovič uvoľnil Haščáka. Haščáková strela ešte do Raška. Bližňák minul zo strého uhla. Štvrtý útok v perfektnej streleckej príležitosti. Ešte Baranka pálil. Bartovič sa snažil tečovať. Sekera zachránil puk v útočnom pásme. Baranka. Haščákovi ušla jeho prihrávka a okamžite sa to snažil využiť Roman Josi. Hra prerušená, pozrime sa na to ešte raz, ako náš tým mohol v polovici tohto zápasu vyhrávať 2-0. Perfektne si počkal Milan Bartovič, v zápätí nešiel do tej situácie, ktorú sme azda všetci čakali, že uplatní svoju rýchlosť. A Mário Bližňák minul odkrytú bránku, naozaj bol z uhla. Aj keď to mal z pomerne veľkého uhla, ťažkého uhla ako lavák, puk mu skákal, najprv sa sústredil na spracovanie puku. Ale už koľkokrát na tréningoch v takýchto situáciách tú bránku trafil. Nevadí, hráme ďalej. V tomto zápase berieme aj ten stav, aký je 1-0. Prečíslenie, ktoré sa tam zrodilo v strednom pásme. Radivojevičová blesková strela po Kopeckého prihrávke. Už druhá gólová šanca našich v kratučkom časovom slede. Huk odrazený, takmer zaskočil Jana Laca. Bol tam aj Benjamin Plus, čakajúci práve na takýto moment. Kára ho ešte s pokojom potom poslal na okružnú jazdu okolo našej bránky. Hudáček zapája do akcie Šatana. Ešte tam príde starosta, nestihol však už vystreliť. Ešte puk priťukol Hudáčkovi, surový Hudáček príležitosti. Napádaný Furerom, tri gólové šance našich. Útoky číslo 4, 1 a 2, no a teraz švajčiarska presilovka. Prvá v dnešnom zápase. Opäť hákovanie, tak ako keď bol na trestnej lavici v 21. minúte. Damien Brunner tentoraz odchádza na trestnú Miroslav Šatan. Na konci 32. minúty stretnutia budeme odolávať švajčiarskej presilovke. Snahe zapojiť sa do bránenia už na konci svojho stredania, kde sa vydali najprv dlhou hrou vo svojom obranom pásme rýchlým brejkom Libora Hudáčka, ktorý opetoval aj Miro. Musel sa okamžite vrátiť a ten drobný faul pri backcheckovaní, drobné hákovanie rozhodcovia potrestali. Ale v zápätí Juraj Mikuš vracia švajčiarom ich tvrdosť. Neposunul si puk na zakončenie, ale môže páliť Baranka. Zautočili sme aj vo vlastnom oslabení, ale v prvom rade musíme teraz myslieť na obranu. Švajčiari využili na tomto turnaji 5 presiloviek. Ich najčastejším strelcom je Štrajt. Ten momentálne na ľade nie je, ale to neznamená, že nám nehrozí žiadne nebezpečenstvo. Diboa, Vik. Ivo Ritman vrátil Vikovi. Zatiaľ krúži po ľade Damien Brunner. Hľadá si streleckú pozíciu, ale nemajú mu zatiaľ veľmi ako prihrať spoluhráči. Ritman v príležitosti. Bartovič uchmatol puk tesne pred Romanom Josim a posúva dopredu Bližňáka, ktorý dokázal ohroziť Retaberu. Už sa začala druhá polovica Šatanovho trestu. Josi manevroval, áno, na modrej čiare s pukom a už boli jeho spoluhráči v útočnom pásme, konkrétne Roman Vik, a tak sa píska offside. Sa pozrieme ešte raz, ako tam vletel Juraj Mikuš do súboja s Felicienom Diboom. A práve tento švajčiarsky obranca nám zranil Marcela Hosu. Takže takáto malá športová pomsta. Ale Niederreitera už vidíme na ľade, takže to jeho zranenie až také vážne nebolo.
Na jeho pohybe je vidieť, že nie je to on. Je teraz tam Dani len počas tejto presilovej hry. Áno, aby sa skúsili Švajčiari využiť. Hoci sa doteraz na majstrovstvách sveta nepresadil. Je to veľký talent ich hokeja. Strela od Ambíla, ale Jano Laco pritiahol puk ako magnet. Veľmi nebezpečne, nepríjemne chodia švajčiarskí hráči. Či je to už počas presilovky, alebo aj za rovnovážneho stavu na hranicu brankoviska. Ale nie s jedným hráčom, ale s dvomi hráčmi, ako sme videli. Hans už na vhadzovaní nedokázal získať puk. Bol tam spoločne s ním aj Surový. A stále je. To banskobystrická úderka. Štrajt. Už švajčiarsky kapitán dostáva svoj presilovkový čas. Nebezpečne tečovaná Brunerová strela. Ten odohrá kompletné dve minúty. Ale Miro Šatan už je na rade. Odolali sme švajčiarskému tlaku, ktorý sa rodil predovšetkým v druhej minúte. Šatanovho vylúčenia. A stále musíme byť pozorní proti Brunerovi a pozorne ho strážiť. Tu už je Hudáček. Na chvíľku zabudnutý švajčiarmi, ale Libor neprestrelil Beru. Preniesol však hru na opačnú stranu. Buli v útočnom pásme po reklamnom čase. Pokračujeme v 35. minúte zápasu medzi Švajčiarskom a Slovenskom. Náš tým vo vedení 1-0, ale duel už opustili traja hráči. Dvaja na našej strane, Dominik Raňák a Marcel Hossa na švajčiarskej. Aj Nino Niederreiter, aj už po tom krátkom presilovkovom striedaní odišiel do kabíny, keď sa stal obeťou vlastného zákroku na starostu. Náš obranca ako padol, tak mu vlastne priľahol nohu. Vybral si toho zlého. Tomáš je obrovská kopa svalov a mesa. Takže aj keď Niederreiter je zvyknutý hrať tvrdo zo stretnutí NHL, ale teraz si nevybral toho správneho. Mikuš pri puku. Juraj Mikuš môže vystreliť. Ešte sa Tatar dostáva k dorážke. Mikuš prihral na modru vydarenému. Jeho strela vypadla Berovi, ale švajčiarsky brankár ešte stihol v zápätí prikryť puk. Bude veľmi dôležité, aby náš tím dokázal aj za tohto pre nás priaznevého stavu hrať tým spôsobom, aký hral doteraz. Aby sa nenechal zblázniť hrou Švajčiarov, ktorí samozrejme budú nútení otvoriť trošku hru, budú hrať vo väčšom tlaku, ale to môžeme my vyťažiť práve s tými breakami, ktoré sme už videli niekoľko, že sme ich mali v zárodku a dokonca niektoré sme aj dotiahli až do strelby. Hašťák ešte sa snažil získať stratený puk proti Ambílovi. Aspoň na chvíľku ho zdržal Ambíl, ale už je v útočnom pásme. Hašťák aspoň narazil Vika. V zápätí musel bojovať aj proti von Guntenovi. Už Baranka jednoducho sa tiež snažil dostať a aj dostal puk z obraného pásma. Matias Zéger. Bartovič zastavil rozohrávku a pýta si prihrávku od blížňáka. Milan Bartovič proti Zégerovi. To je švajčiarsky reprezentačný rekordér. Už sa pomaly blíži k 300 reprezentačných štartov. Sersen. Radivojevič minul. Tu odrazený od mantinelu a tak opäť náš súper, Josi. Bitemanovi odskočila jeho prihrávka, to využíva Kopecký. Radivojevič. Radivojevič.
Kopecký sa za brankou nezbavil. Felicien Dubois dnes hrá veľmi dobrý zápas. Defenzívne zákroky mu vychádzajú mimoriadne často proti našim útočníkom. Nakázané uvoľnenie. Tak predsa to ešte Niederreiter skúsi. Na rozdiel od našej dvojice aj Marcel Hossa. Už na vyšetrení v nemocnici. Ale vidieť na jeho pohybe. Stále si skúša tú pravú nohu. Stále to nie je ono. Každý hráč chce hrať. Takisto aj naši dvaja hráči by veľmi radi pokračovali. A znovu musím zdôrazniť, musím len dúfať, že to nebude nič vážne, lebo by to boli obrovské straty. Vydarený, surový udáček obsadený. Lindenbacher. Kevin Romy zastavený, ale potrebovali sme na to dokonca až trojicu hráčov. Aj Vydareného, aj Surového, aj Šatana. Štrajk. Nikam sa neponáhľa. Lindenbacher. Naši musia hrať ďalej. Vrátil sa do obraného pásma Mikuš, ale Miklíkovi odskočil. Puk, ktorý Juraj poslal popri Mantinelli. Offside. Švajčari musia vyprázdniť naše obranné pásmo, čo môžeme využiť na založenie útoku, ale pridlhá prihrávka Ivana Baranku na Miklíka. Tom Simpson bol s turistými Leumi majstrom Švajčiarska pred 4 rokmi aj s výrazným prispením slovenskej trojice. Tato Suchý, Peter Sejna a Rasťo Pavlikovský. Náš štokholmský kolega na týchto majstrovstvách sveta. No a potom so slovenskou dvojicou vyhral aj Ligu majstrov. To už bol ale v týme len na Peter Sejna a Rado Suchý. A po dlhom čase znovu tento rok získal titul opäť. Áno, Zürich Lions. Z tohto týmu Lindenbacher, Thibaut Monnet, Anders Ambil, brankár Lukas Fühler a Matthias Zeger. Fühler zatiaľ nezasiahol do šampionátu. Bieber. Filip Furer. Trafil Haščáka, ktorý v zapätí síce ešte s problémami, ale dostal puk aspoň do stredného pásma. Bartovič vrátil Sarsenovi, Chára. Zakázané uvoľnenie. Absolútne nedorozumenie teraz našich pri založení útoku. Vidíme tvrdý súboj z Dena Cháru s Traxlerom. Ale priamo počas hry sme videli už také aj otcovské dohováranie z Dena Cháru útočníkom, ako by mali reagovať. Zvlášť Marcelovi Haščákovi, ktorý je tam v podstate teraz novým mužom, aj keď v tejto formácii otváral šampionát. Každý z nováčikov na takomto podujatí bere rady svojich starších kolegov, obzvlášť, keď je to takto priamo v stretnutí, do ktorého hráč naskočí počas hry ako náhradník. O toto má ťažšie samozrejme, ale ja nepoznám hráča, ktorý by si nezobral rady staršieho kolegu, aj keď na niektorej strane, ako sa hovorí, jedným uchom dnu, druhým von, lebo poznám aj tak sebavedomých mladých hráčov, ale vo všeobecnosti v tom globále každý z tých hráčov si zobere aspoň to, čo si myslí, že mu pomôže. No a obzvlášť, keď tie rady adresuje najlepší obranca svojho času na svete a opäť v nominácii víťaz Stanley Cupu a ešte aj kapitán, jednoducho osobnosť Chárovho razenia. Záver druhej tretiny, predposledná minúta a Švajčiari sú opäť pred našou brankou. Brunnerová prihrávka Víkovi, ktorý sa snažil zaskočiť Jana Laca, ten sa ale nenechal prekvapiť. Tak ako v zápase proti Kazachstanu. Ale na opačnú žrtku padol ten gól.
Brankárovi sa na tú lapačkovú stranu ľahšie to vykrýva. Jednak, že je tam tá lapačka, to znamená, že polade ako na výrazačkovú stranu, kde mu zavadzá výrazačka a hokejka, sklon hokejky. Tento raz úspešné boli na našej strane, ale pri puku znovu Švajčiari. Lindenbacher, Niederreiter. Komet súboj s Barankom. Niederreiter sa mu snažil vrátiť prihrávku. Už za pukom ide Ivan Baranka. Ale nedostal ho z nášho obraného pásma. Ritemann vykúzil prihrávku Niederreiterovi, ale opäť Jano Laco musel vytiahnuť zákrok. Švajčiari takisto čoraz častejšie strieľajú na našu bránku. Bola už ich 8. strela v priebehu druhej tretiny. Nino Niederreiter v tejto sezóne dal len 6 gólov. 3 v American Hockey League, 1 v NHL a 2 v prípravnom zápase proti Švédsku. Ale stále má na svojom konte 0+0. A na šampionáte. A nech mu to tak ostane aj po tomto stretnutí. No už dokázal Slovensku nastrieľať dosť a dosť dôležitých gólov na šampionáte 20. Kde dokonca na dvoch majstrovstvách sveta po sebe poslal náš tým do bojovú záchranu. Traja proti trom. Štrajk zavrel dvere Tatarovi. Brunner. Teraz sa Švajčiari dostali cez našu obranu modrú čiaru. Príležitosť Švajčiarov na vyrovnanie. Mark Streit po Brunerovej strele od modrej čiary mal dorážkovú šancu. Ešte Tatár môže vypáliť. No, na konci druhej tretiny sme mali aj kus šťastia, pretože sme prenechali iniciatívu Švajčiarom. A dvaja hráči, ktorí si vymenili.